14. kapitola. Nový spev vykúpených. Potom som videl, hľa, baránok stál na vrchu Sion a s ním 144 000 tých, čo mali na čele napísané jeho meno a meno jeho otca. Počul som zvuk z neba ako zvuk mnohých vôd, ako zvuk veľkého hromu. Zvuk, ktorý som počul, bol ako keď citaristi hrajú na svojich citarách. Spievali novú pieseň pred trónom, pred 4 bytostiami a pred staršími. Ale nikto sa nemohol naučiť tú pieseň, iba 144 000 vykúpených zo zeme. To sú tí, čo sa nepoškvrnili so ženami, lebo sú panici. Tí nasledujú baránka kamkoľvek ide. Tí boli vykúpení spomedzi ľudí ako prvotina Bohu a baránkovi. V ich ústach sa nenašla lož. Sú bez poškvrny. Posolstvo 3 anielov. Potom som videl iného aniela letieť stredom neba. Mal večné evanjelium, aby ho zvestoval obyvateľom zeme, každému národu, kmeňu, jazyku a ľudu. Volal mohutným hlasom: bojte sa Boha a vzdajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu. Kláňajte sa tomu, ktorý stvoril nebo i zem, more i pramene vôd. Za ním nasledoval iný, druhý anjel, ktorý volal: Padol ten veľký Babylon, ktorý opájal všetky národy vínom vášne svojho smilstva. Po nich nasledoval iný, tretí anjel, ktorý mohutným hlasom volal: ak sa niekto bude klaňať šelme a jej obrazu a príjme znak na svoje čelo alebo na ruku, aj ten bude piť z vína Božieho hnevu, nezriedeného, naliatého do kalicha jeho hnevu a bude mučený ohňom a sírou pred svätými anielmi a pred baránkom. Dym ich múk vystupuje na veky vekov a nemajú odpočinku vodne ani v noci tí, ktorí sa kláňajú šelme a jej obrazu, ani ten, kto príjme znak jej mena. V tomto je trpezlivosť svätých, ktorí zachovávajú Božie prikázania a vieru Ježiša. Potom som počul hlas z neba, ktorý hovoril: napíš. Blahoslavení sú mŕtvi, ktorí odteraz umierajú v Pánovi. Áno, hovorí duch, nech si odpočinú od svojich námach, lebo ich skutky idú s nimi. Veľká žatva a vinobranie. Potom som videl biely oblak a hľa. Na oblaku sedel kdosi podobný synovi človeka. Na hlave mal zlatý veniec a v ruke ostrý kosák. A z chrámu vyšiel iný anjel a volal mohutným hlasom na toho, čo sedel na oblaku: vrhni svoj kosák a žni, lebo nadišla hodina žatvy a úroda zeme dozrela. A ten, čo sedel na oblaku, hodil svoj kosák na zem a zem bola zožatá. Potom iný anjel vyšiel z chrámu, ktorý je v nebi, a aj ten mal ostrý kosák. Ďalší anjel vyšiel od oltára. Ten mal moc nad ohňom a mohutným hlasom volal na toho, čo mal ostrý kosák: vrhni svoj ostrý kosák a ober strapce vo vinici zeme, lebo jej hrozná dozreli. Anjel hodil svoj kosák na zem, obral vinicu zeme a čo obral, vhodil do veľkého lisu Božieho hnevu. Lis šliapali vonku za mestom a z lisu vytiekla krv až po zubadlá koní na 1600 stadií.